Prajem vám krásny deň. Tak skončil sa nám rok 2023 a začal sa nový rok 2024. Ako to už býva, tak na konci roka bilancujeme, čo sa nám podarilo, aké úspechy sme dosiahli a z môjho pohľadu, čo je najdôležitejšie, tak aká cesta k týmto úspechom viedla, na čo mnoho ľudí zabúda. Na druhej strane treba zhodnotiť to, čo sa nám nepodarilo, na čo musíme popracovať a čo chceme v budúcnosti zlepšiť. Toto video bude o tom, aby som vám dal pohľad na to, ako pri predaji, alebo ešte pred predajom získať od ostatných kupujúcich alebo oproti ostatným kupujúcim nefér výhodu a koľko vás to bude stáť. No, mne osobne sa za rok 2023 podarilo získať takéto ocenenie. Je to ocenenie za celkový výkon za rok 2023. Nejde teraz o čísla, o výkon a ani sa nechcem týmto ocenením chváliť. Ide o to, aká cesta ma k tomuto oceneniu doviedla. No a to by som vám aktuálne chcel povedať. Povolanie realitného makléra robím už od roku 2012 a práve keď som začínal, na trhu s nehnuteľnosťami bola podobná situácia, aká je aktuálne na trhu dnes. To znamená, že ceny nehnuteľností mali klesajúcu tendenciu. Dĺžka predaja nehnuteľností bola dlhšia, ako boli ľudia zvyknutí za posledné obdobie. Môže to byť teraz aj 3 až 6 mesiacov. Čo vlastne zvýšilo ponuku nehnuteľnosti na trhu, tým pádom si kupujúci mohli viac vyberať a mohli si klásť viac podmienok. Za posledné 2 až 3 roky si predávajúci nehnuteľnosti zvykli, že oni majú nehnuteľnosť, oni sú vo výhode, avšak táto situácia sa aktuálne otočila v prospech kupujúcich. No a s tým treba vedieť pracovať. Treba vedieť, ako správne nastaviť cenu hneď na začiatku predaja. Treba vedieť, ako správne komunikovať s kupujúcim a v neposlednej rade treba mať profesionálne spracovaný inzerát. K tomu spracovaniu sa dostaneme za chvíľočku. Všetky tieto situácie som už zažil a viem ich vyriešiť. No a nie som človek, ktorý teda sa iba chváli a nepovie, čo sa mu nepodarilo, alebo si nevie priznať chybu. Ako príklad môžem uvieť rok 2022, ktorý bol pre mňa jeden z najhorších v realitách. Pravdepodobne mal na to vplyv veľký úspech v roku 2021, ktorý bol zase jeden z najúspešnejších, aký som kedy zažil. No a z mojej strany si prišlo k nejakému uspokojeniu. Myslel som si, že teraz už všetko pôjde samo. No, čo bol veľký omyl. Ten rok 2022 mi vystavil zrkadlo a teda aj poriadnu facku. Takže dôležité je to, že som sa poučil. Opäť som začal robiť veci, ktoré fungujú a výsledok sa zákonite dostavil v úspechu v minulom roku. Poučený z minulosti viem, že minulý úspech mi nezabezpečí budúci úspech, no a preto naplno pracujem už od prvého dňa roku 2024. Prehodím si len papier, lebo mám napísané poznámky, neviem to naspamäť. Chcel som sa dostať ešte k tomu profesionálnemu spracovaniu inzerátu. Toto spracovanie odlíši vašu nehnuteľnosť od konkurencie. Ja osobne každej nehnuteľnosti robím vlastnú webovú stránku. Takisto ku každej nehnuteľnosti robím videoobhliadku, 3D virtuálnu prehliadku, každý inzerát má spracovaný pôdorys. No, toto je prezentačná časť a potom je tu samozrejme ešte aj tá propagačná, ktorá zahŕňa inzerciu nehnuteľností, facebookové reklamné kampane,
reklamy na ostatných sociálnych sieťach, plachty, letáky a tak podobne. No a asi sa opýtate, že kde je tá nefér výhoda oproti ostatným predávajúcim. No ešte predtým, ako idete predávať nehnuteľnosť, tak si skúste dohodnúť so mnou osobnú konzultáciu, alebo teda aj online, už je na vás, ako vám to bude viac vyhovovať. Na tejto konzultácii preberieme to, čo od predaja nehnuteľnosti očakávate vy, aké sú vaše predstavy a potom vám na základe vašich požiadaviek a mojich skúseností a znalostí s aktuálnym stavom na realitnom trhu odporučím poprvé správne nastavenie predajnej ceny, správne nastavenú stratégiu. V podstate dozviete sa, ako zrealizovať predaj vašej nehnuteľnosti od A po Z a to s čo najlepším výsledkom pre vás. Konzultácia je, a teda ešte ďalšia vec, že koľko vás to bude stať. Konzultácia je nezáväzná a je zdarma. Nikoho z mojich klientov do ničoho nenútim, ani nikdy nútiť nebudem. Načrtnem možnosti a rozhodnutie už bude na vás. Keď sa rozhodnete, že si nehnuteľnosť po konzultácii so mnou budete predávať sami, rešpektujem to a budem vám samozrejme držať palce. Keď sa rozhodnete spolupracovať s iným realitným maklérom, takisto to rešpektujem a budem vám držať palce. No a keď sa dohodneme na spoločnej spolupráci, budem veľmi rád a urobím maximum preto, aby ste boli spokojní. No a ešte je tu jedna vec. Častý argument pre nespoluprácu s realitným maklérom je výška odmeny. Ako som vám spomínal, konzultáciu máte zdarma, takže tam neplatíte nič. No a keď sa dohodneme na spoločnej spolupráci, tak nebudem chodiť okolo horúcej kaše. Moja odmena je 3 až 5% z predajnej ceny. Percento závisí od konkrétnej nehnuteľnosti, od toho, aké služby využijete alebo nevyužijete. Je to už potom na dohode. Ale čo je najdôležitejšie z toho, tak odmenu mi platíte až vtedy, keď vašu nehnuteľnosť predám. No a aby som vašu nehnuteľnosť predal za čo najlepších podmienok, tak najskôr musím zaplatiť kameramanovi video, potom musím zaplatiť 3D virtuálnu obhliadku, potom musím vytvoriť samostatnú webovú stránku. Ak je to potrebné, tak urobiť aj vizualizáciu alebo virtuálny homestaging. Toto všetko platím a venujem tomu čas a energiu ešte predtým, ako sa zverejní inzerát. Po zverejnení inzerátu samozrejme nasledujú výdavky na inzertných portáloch, tak potom ďalej na facebookové kampane, ako som spomínal už aj plachty a letáky. No a teraz si zoberte situáciu, že keď sa s klientom dohodnem na výhradnej spolupráci, povedzme na 3 mesiace, ja do predaja investujem svoje peniaze, svoj čas, námahu, všetky svoje znalosti, proste všetku energiu, aby som tú nehnuteľnosť predal za čo najlepších podmienok. A povedzme, že sa mi to za tie 3 mesiace nepodarí. Čo sa stane potom? No, skončí mi výhradná zmluva a ak bude majiteľ so mnou spokojný, tak si ju predĺžime a pokračujeme v predaji ďalej. Ak sa rozhodne so mnou nespolupracovať ďalej, neplatí mi nič, čiže majiteľa nehnuteľnosti, všetky služby, ktoré som mu dal, nestali nič. Urobil som reklamu jeho nehnuteľnosti, investoval som do toho svoj čas, svoju energiu, svoje peniaze a nikto mi ich nezaplatí. A toto je práca realitného maklera. Dávať do toho svoje srdce, svoje schopnosti a urobiť maximum preto, aby sa tá nehnuteľnosť predala a aby bol predávajúci s podmienkami predaja čo najviac spokojný. Takže ak si chcete len potvrdiť, či pred predajom, či vaša cena, ktorú za nehnuteľnosť chcete, je tá správna,
alebo chcete vedieť, ako by ste mali postupovať pri predaji nehnuteľnosti, kde začať a podobne, tak si dohodnite so mnou osobnú konzultáciu. Alebo teda aj online konzultáciu. Stretnutie, ako som spomínal, je nezáväzné a je zdarma. Odovzdávam všetko moje know-how. A keď budete s navrhovaným riešením spokojní, tak sa dohodneme na spolupráci. Keď sa nedohodneme, nič sa nedeje. Strávime spolu nejakú polhodinku, hodinku a minimálne sa dozviete zaujímavé informácie, ako predať vašu nehnuteľnosť za čo najlepších podmienok. Zavolajte mi a dohodnite si stretnutie. Ďakujem za váš čas a teším sa na konzultácie. Prajem vám krásny deň.